Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. V poslednom covidovom výdychu na trh naskočili dva nové e-bajkové pohony, Centrix od výrobcu automobilových prevodoviek ZF a Avinox od dominantného hráča na dronovom trhu DJI. Pocovidová kríza v cyklistickom priemysle však ZF-ku vzala vietor z plachiet, takže sa ani nerozbehli. Na druhú stranu DJI sa za jednu jedinú sezónu a s jedným bicyklom menom M-Flow podarilo rozhodiť sandále veľkým hráčom ako Bosch, Brose alebo Shimano. Dnes tu máme už 5 plus značiek s týmto pohonom a predstavíme si bike od jednej z nich, Steppenwolf Tundra. Táto malá nemecká, ale staršia MTB značka s vyše 30-ročnou históriou naskočila na novú e-bajkovú vlnu s krúťakom 120 Nm a 800 Wh batériou. Nie, že by mne nestačili polovičné hodnoty, ale rýchlo si zvykneš, ako keby ti chodili dve výplaty naraz. Výkonom preští 100 Nm na Boschi 5. generácie aj 111 Nm na S-Workse. PR-ka na strave mi len tak naskakovali, ale o samotnom pohone DJI Avinox niekedy na budúce. Niekto by povedal, že looks like a session, ale systém odpruženia je Horstlink, ktorý je charakterizovaný predvídateľným chodom s optimálnou trakciou pri šlapaní cez nerovnosti alebo pri brzdení v zjazde. Štvorčapy štandardne nie sú najskákavejšie, skôr by radšej žehlili nerovnosti, ale Tundre vôbec nechýbal fun factor a pustila ma aj na seriózne dirty. Tundra sa nám snaží geometriou nahovoriť, že je to taký 29-kový trailáčik na 160 mm zdvihoch, orientovaný na väčšinovú cieľovku, ale má plnohodnotný enduro rozmer tlmiča Trunion 205x65 a síce má 65-kový hlavový uhol, ja to hneď vnútorne cítim na 170-ku vidlicu dopredu, 27-čku koleso dozadu a máme hlavu na 63,5 stupňa a to už je také číslo, ktoré by chcela mať nejedna Nikola na účte. Jedine, čo by som Tundre vytkol, je vnútorné vedenie cez hlavové zloženie, to už by mali výrobcom zakázať. Tundra 10 s odpružením RS Ultimate, brzdami Maven a najnovšou bezdrôtovou T-Type X0 sadou je na cenovke 8000 €, čo nie je málo, ale stále je to o 2-3 tisícky lacnejšie ako u konkurenčných prémioviek. Aby však Steppenwolf trošku rozvíril prach a spravil nejaké zárezy na trhu, bude mať v ponuke aj lacnejší model za 5000 €. Samozrejme, sú tam nejaké skratky v cenotvorbe v znamení SR Santur odpruženia, ale cerokarbónový rám, postačujúca mechanická rada 70 od SRAMu, Magura MT5 brzdy, to znie ako super deal.